Můžete odnést mrtvou. Či možno boriť ženy v takom stave? Či možno to byť ženu v takom stave? Zobrak jej otca, jej manžela, ju ešte drží strašná nenávist. Zočí prúdy slz a navlúkol sú živí svetkovia. Na celom svete sotva nájde sa krajší, pôvabnejší kavalier, údatný, múdry, skupu ako kráľ. A jednako stíha zrak aj na toho, čo tento svet princa olúpil a pre ktorého znáša údel vnou. Rozsievam zlo. Hádky začínam. Svoje tajné výčiny vždy rád pripíšem iným. Ako tajný ťažký hriech. Clarence, ktorému som slnko vzal, oplačil pred hlupákmi, ako sú Buckingham, Stanley, Hastings. Poviem im, že kráľovna a s ňou jej spojenci poštvali kráľa proti bratovi. Uveria mi. Liadlo čo na Hastingsa. Teba, mňa vyriekla Margaret, keď Richard skláli jej syna pred našimi očami. A naše hlavy teraz dopadú. Nech umrem skôr, než stihnú zvolať. Nech žije.